Sony A7 5. Chcel by som povedať ľuďom, čo majú inú značku fotoaparátu, čo je vlastne na nej nové, tak je vlastne nový, ako je procesor a samotný AI čip. Na piču, bol tam problém presne s tým rolling shutterom, takže pre koho je určený tento fotoaparát? Vyšla z R6 3, tak idem do dôležitejšia vec ako telo a objektív. Ďalšia vec, čo sa tam riešilo, tak je OpenGate. Čauko, ja som Marek a dnes si rozobereme novinku od Sony A7 5. Dobre, takže kamera vyšla teraz nedávno, 2. decembra, tesne pred Vianocami. Vytvorila sa okolo nej taká kontroverzia, prevažne od priaznicov iných značiek, ale aj od samotných Sonyákov. Keďže som videl nejaké videá tvorcov, ktorí ani nie sú Sony používatelia a komentovali ten foťák a pritom ho nemali ani v rukách, prečo by som ho nemohol okomentovať ja, ktorý som zarytý Sonyák. Odkedy fotím, tak som fotil iba na Sony, ja som žiadnu značku inú v rukách nemal, ako áno, kedysi dávnejšie som mal aj Nikony, aj Canony v ruke, nevravím ešte zrkadlovky z roku trepnem 2015-2016, keď som iba tak skúšal, že som kamarátom zobral foťák a skúšal som si niečo nafotiť. No a chcel by som sa vlastne k tomuto fotoaparátu vyjadriť. A takisto by som ti chcel v tomto videu poradiť, respektíve pozrieť sa na to z môjho hľadiska, že pre koho je vlastne ten fotoaparát vhodný. Takže vyšla nám Sony A7 5, čo je vlastne na nej nové, tak je vlastne nový snímač. Ostalo nám tam rovnakých 33 megapixelov ako aj na 4. verzii. S tým, že tento senzor je vlastne čiastočne stavaný. Není to úplne full stacked, ako je napríklad Sony A1 alebo Sony A9, ktoré sú vlastne primárne už profesionálne nástroje. Sony A9 sú proste primárne na športovú fotografiu a A1 je vlastne, dá sa povedať, to najlepšie od Sony, čo si môžeš kúpiť, čo sa týka pomeru megapixelov, rýchlosti ostrenia a takisto rýchlosti zápisu. Vlastne ten foťák má tým pádom aj väčší buffer, čiže je vhodnejší pre športových fotografov, takisto reportáže, prípadne nejaký wildlife, keď potrebuješ spraviť rýchlu sériu fotiek. A čo to vlastne v praxi znamená, to, že je čiastočne stavaný tento senzor, tak je vlastne to, že dokážeš fotiť na elektronickú závierku bez toho, aby ti tam vlastne vznikal rolling shutter, čo sú vlastne, keď hýbeš takto tou kamerou, tak je to, že sa ti nakláňa vlastne, nie že horizont, ale sa ti deformuje obraz. A keď napríklad natáčaš, máš takto pred sebou budovy a začne s ním takto mykať, tak sa ti vlastne ako keby ohýba. Je super vlastne aj na šport tým pádom, respektíve nie je to úplne športový foťák, ale dokáže s ním proste fotiť aj šport. Keď napríklad fotíš niekoho z boku, nejakého jazdca, bežca alebo nejaké auto a ide to vlastne takto pekne popred teba, tak vlastne sa tam nedeformujú, dajme tomu stromy sa nie sú takto nahnuté alebo nie sú nejako ohnuté alebo niečo. Čiže prvý vlastne základný foťák, respektíve základná A7, ktorá dá sa povedať je vhodná aj na šport a môžeš na ňu fotiť s elektronickou závierkou. Doteraz to vlastne bolo možné, bol tam ten režim tichého snímania aj na A7 3, aj na A7 4, ale bol tam problém presne s tým rolling shutterom, respektíve tým, že tá elektronická závierka nefungovala úplne dobre. A tým pádom sa nám zvýšila aj rýchlosť samotnej závierky, čo je vlastne 30 snímkov za sekundu. A je to vlastne prvá základná rada Sony A7, ktorá má konečne AI Focus. K čomu je toto AI dobré? Je to super hlavne aj v tom trackingu, že vlastne chytíš si daný bod a už si len komponuješ vlastne foťakom ten daný objekt, ako ho chceš mať umiestnený v tej danej fotke, respektíve v tom videu. Ale má ho spravený inak ako doteraz vlastne robené foťáky, ako je 6700, C2,
A9 III a A1 2, že už nemáš vlastne tie čipy oddelené, ako je procesor a samotný AI čip, ale je vlastne ten AI čip zabudovaný priamo v tom procesore, čo znamená, že je ešte efektívnejšie a rýchlejšie ostrenie. A takisto toto spojenie toho, že vlastne sú zjednotené a je tam nový ten procesor, tak šetrí vlastne, dá sa povedať, baterku oproti dajme tomu A7 IV. Náraz tam je cca o nejakých 100-150 snímkov na jednu baterku. Je tam vlastne vylepšená stabilizácia čipu, takisto to zlepšuje fotenie z ruky pri nižších časoch a takisto aj pri natáčaní videa. Čo sa týka ergonómie, tak vlastne telo vychádza zo Sony A7 IVR, ktorá má vlastne trošku väčší grip a hlavne sa mi páči, ako tam je vyriešený ten displej, že vie si ho pekne vyklopiť, či už fotíš na šírku alebo na výšku. Či si dáš ten vlastne displej takto alebo takto, čo je za mňa skvelé. Hľadáčik, pokiaľ viem, sa nezmenil, aj rozdelenie nejako voličov sa moc nezmenil. Máme tam jedno zamykacie kolečko, čo ma mrzí napríklad, že tam nedali dajme tomu ešte na opačnú stranu kolečko, čo sa týka rýchlosti snímania, keď to má teraz tú elektronickú závierku a nedá sa to zamykať. Prípadne, že sa nedá zamykať kolečko režimov, ako je priorita clony a priorita času. OK, a to je asi tak všetko. Ten foťák na vonok vyzerá fakt ako Sony A7 R5, skrížená trošku s A7 IV, niečo také medzi, taký hybrid. A aj vlastne funkcie samotného foťaku sú hybridné, takisto ako pre fotografov sú vhodné, takisto sú vhodné aj pre kameramanov. A ideme na tú kontroverziu, čo vlastne vznikla ohľadom tohto samotného foťáku. Takže máme tu 4K 60 frameov s kropom, áno, s kropom. Nebojte sa, nie je to taký istý krop, ako bol na Sony A7 IV. Áno, vravím tu o krope, ale vravím tu o 5% krope, nie o A5 krope, ktorý bol 1,5 krát vlastne menší výrez. Pri 60 frameov za sekundu, hej. Čože je vlastne posun oproti Sony A7 IV. Čo sa týka vlastne rozlíšenia videa, tak voči Sony foťákom, respektíve tej A7 rade, tak stále sa to posúva, pretože foťák, na ktorý napríklad nahrávam, čiže Sony A7 III, tak vedela 4K 30 frameov, Sony A7 IV vedela 4K 60 frameov, avšak vedela to iba v krope APS-C a teraz vlastne vie tá Sony A5 natáčať 4K 120 frameov, ale takisto v tom krope APS-C. Čiže keď si to pozriem spätne, tak sa to stále posúva a respektíve skok medzi A7 III a A7 IV bol menší ako je medzi A7 IV a A7 5, jak mi dobre rozumiete. Keď si prechádzal zo Sony A7 III, mal si 4K 30 frameov 5% crop a prešiel si na 4K 30 frameov so žiadnym cropom a teraz si vlastne prešiel zo 4K 60 frameov v APS krope na 4K 60 frameov v 5% krope. Ak to dáva zmysel, hej? Takže voči tej Sony A7 základnej rade sa to stále posúva, čo sa aj týka toho videa. Ďalšia vec, čo sa tam riešilo, tak je Open Gate, že foťák vie nahrávať iba 16:9 a nedokáže nahrávať vlastne na celý senzor, respektíve celý snímač. Neviem, no poviem to tak, keby som chcel vlastne kameru na točenie a chcel by som 4K 120 frameov, chcel by som tam duálne ISO a chcel by som Open Gate a chcel by som sa venovať natáčaniu, tak idem do FX-kovej rady, logicky, hej. Je to určená kamera na video. Sony A7 5, respektíve celkovo Sony A7 rada, a aj vďaka vlastne samotným fotografom a videotvorcom, tak je s tým spravený taký hybrid, že aby dobre aj fotila,
aj točila. Iné značky mi príde, že preferujú viac to točenie teraz v poslednej dobe, že tam dávajú 6K, RAW, 8K, neviem čo. Sonyčko napríklad mi príde zase, že v tejto A7 rade základnej vlastne primárne na čo je ten foťak určený, čiže na fotku a potom ako doplnok má proste to video. Takisto nemá RAW video ako má napríklad konkurencia, ale ja v tom fakt nevidím problém proste. Keby som chcel natáčať RAW videa v 4K 120 frameov na OpenGate bez kropu a tieto veci, nekupujem si základnú radu A7 III. To je, keď to prirovnám napríklad k autám alebo niečo také, čakám, že bude mať napríklad výkon, dajme tomu RS3 a ja si kúpim základnú verziu A3 s 2-litrovým dízlom a čakám, že to bude mať vlastnosti ako RS3, ktorá je vlastne nadúpaná štvorkolka a neviem čo. Akože fakt keď to takto porovnávam, tak mi to tak príde. Proste treba si uvedomiť to, že Sony A7 III je základný foťák. Nechcem povedať, že to je foťak pre začiatočníkov. Povedal by som, že to je pre tých, ktorí vlastne sú presne na tej ceste medzi tým začiatočníkom a chcú sa posunúť niekde ďalej, ale dajme tomu nemajú ešte peniaze, respektíve nezarábajú z fotografie alebo videa toľko peňazí, aby si mohli dovoliť, dajme tomu FX3, A1, 2 alebo A9 III. Profesionálny proste kameraman, respektíve profesionálny videomaker si podľa mňa nekúpi základnú Sony A7 V. Bohužiaľ, tak to proste je. A teraz by som chcel povedať, že pre koho je podľa mňa najvhodnejšia voľba. Ja si myslím, že to je presne vhodná voľba pre mňa. Skrz to, že ja mám vlastne Sony A7 III a chcel by som vlastne prejsť a presne mi toto robilo problém vlastne tento rok, že som premýšľal nad dvoma fotoaparátmi, do ktorých by som išiel, a to bol Sony A7C II. Chcel som ísť do nej skrz to, že už má to AI ostrenie, ale odrádzalo ma to vlastne, že to není foťák na robotu, ale že to je skôr foťák na cestovanie, aj keď samozrejme on tú robotu spraví všetko, ale fotím väčšinou eventy, ktoré sú dôležité a už sa neopakujú aj okamihy, tak je nutnosť pre mňa mať tie dva sloty na tú kartu. A takisto ten hľadáčik proste, akože nemyslím si, že je zlý, ale je určite pohodlnejší tento väčší hľadáčik, a keď je na vrchu a je zarovno objektívom, tak určite to je pohodlnejšie a lepšie sa na to fotí. A druhý vlastne foťák, ktorý som potom začal zvažovať a silno zvažovať a už som bol fakt v tom, že ho kúpim, ale stále som čakal na Sony A7 V, že kedy vyjde. Tak to bol Sony A1, prvá generácia. Čo ma vlastne odradzovalo trošku od toho fotoaparátu, tak bol vlastne ten displej, že nebol vlastne výklopný do strany. Skrz to, že vlastne ja kopeckrát, keďže fotím šport a fotím od spodu a väčšinou na výšku, tak by sa mi fakt hodil ten displej, keby som mal takto, a vlastne foťak by som mal takto vlastne nad tým. Ďalšia vec, čo ma odradzovala trošku, tak bolo to, že vlastne bol tam tracking, mal super rýchle ostrenie, ale nemal to AI ostrenie, čiže to rozpoznávanie subjektov a držanie si, dajme tomu, aj tela, keď sa ti jazdec otočí alebo niečo, alebo človek. Takže pre koho je určený tento fotoaparát? Určite pre všetky APS-čkové Sonyčka. Kto fotí teraz na APS-čkové Sonyčko, čiže 6000 rada, to je jedno ktorá, čiže to je od 6000 až po 6700, tak tento foťák má pre nich, respektíve nie tento, ale Sony A7 V má pre nich zmysel skrz to, že vlastne je to posunutie sa z APS-čka na full frame a máš tam všetky nové funkcie, čo treba.
No a ďalej pre koho je, tak určite, ako som spomenul teraz foťák Sony A7C II, pokiaľ bereš to vážnejšie a nepotrebuješ ten foťák na cestovanie a chceš to už aj na nejaké zakázky alebo prípadne chodíš fotiť nejaké eventy, svadby, stužkové, ja neviem, nejaký šport, robíš reportáž alebo čosi a si v tej trošku profesionálnejšej fotografii, tak určite má pre teba to zmysel. Máš tam vlastne naviac oproti C2 2 sloty na kartu, máš tam vlastne trošku lepší snímač, skrz to, že je tiež stavaný, dokážeš fotiť na elektronickú závierku, čiže zase to je proste nejaký posun a je ten foťák proste väčší a lepšie sa nám fotí. Pre koho určite nie je tento fotoaparát, tak si myslím, že to je pre tých, čo už majú tie vyššie rady, respektíve kto má Sony A7R5. Vlastne môže to byť aj pre toho daného človeka, čo fotí na Sony A7R5, ale pokiaľ proste ty potrebuješ to vysoké rozlíšenie, tých 61 megapixelov, či koľko to tam je, tak proste by som ostal v tom R-ku. Tam není o čom, tam nemá zmysel prechádzať na 33 megapixelov, proste keď ti to rozlíšenie vyhovuje a potrebuješ, dajme tomu, robiť crop alebo niečo také, alebo robíš veľkoformátové fotografie pre, neviem, robíš plagáty, billboardy a takéto veci, tak určite tam tie megapixele využiješ a nemá zmysel prechádzať na Sony A7 V. Takisto, kto má FX30 alebo FX3, tak celú rádu vlastne FX, tak absolútne nemá zmysel prechádzať na Sony A7 V, pokiaľ ho nechceš, dajme tomu, na fotenie, hej, tak určite je lepší ako tá FX-ková rada, ktorá je primárne určená len na točenie, pre koho nie je vhodná. A toto vlastne si asi tak trošku Sony pokazilo u konkurencie, pretože pokiaľ si Canoniak, alebo Nikoniak, alebo fotíš na Lumix, alebo niečo také, nejakú proste inú značku, nechcem teraz menovať všetko, tak proste tento foťák asi nie je úplne pre teba, ale myslím si to, že by ani to nebolo vlastne vhodné, keďže dajme tomu si fotil na nejakú, máš trepnem teraz Canon R6, jednotkovú radu, tak za mňa nemá úplne zmysel ísť do Sony A7 V, ale už by som išiel do tých daných proste kategórií, čo má vlastne Sony rozdelené, či už je to Sony A9, či už chceš robiť reportáž a šport, alebo chceš natáčať, tak si kúpiš FX-kovú radu, alebo ak chceš vysoké rozlíšenie, tak si kúpiš R-kovú radu Sony A7 V R, alebo keď chceš proste to najlepšie od Sony, respektíve chceš vysoké rozlíšenie a vysokú rýchlosť snímania, tak ideš do Sony A1 2. Možno ten foťák není na zváženie prechodu zo 4 na 5. Pokiaľ ti vyhovuje to ostrenie, ktoré tam je, pokiaľ ti vyhovuje tá stabilizácia, ktorá tam je, nepotrebuješ alebo nepoužívaš elektronickú závierku, nemáš dôvod proste prechádzať na Sony A7 V. Ja vlastne ten foťák primárne budem používať na fotenie, takže kvôli čomu napríklad ja prejdem z mojej Sony A7 III na Sony A7 V, tak je nový snímač, čiže ja vlastne navýšim megapixel na 33 megapixelov, prejdem na čiastočne stávaný snímač, čo je geniálne skrz to, že tam nebude rolling shutter a tým pádom môžem športové fotky fotiť na elektronickú závierku 30 frameov za sekundu, čiže mi nič neunikne. Je tam trošku lepšia stabilizácia, o čo mne až tak nejde, pretože väčšinou čo mám ja objektívy, tak sú to zoom objektívy, ktoré majú vlastne aj stabilizáciu. Samozrejme je toto AI ostrenie. Proste A7 III má ešte to staré ostrenie, ešte to vlastne nemá ani tracking. Čo sa teším, tak je ten výklopný displej vlastne aj do strany. A takisto má 4K 120 frameov, síce v APS, ale má to tam. Keď chce robiť spomalovačku, tak to APS je za mňa fajn akože. A čo som vlastne zabudnul spomenúť, tak je, že tam je vlastne momentálne 16 stupňový dynamický rozsah. Za mňa novinka od Sony je
fakt, že vyvážený hybrid. Je primárne skôr spravený na tú fotku, chýbajú mu nejaké veci vo videu, ale poviem to za seba, čo tiež sem tam točím nejaké videá, tak tie vlastne parametre, čo má tá Sony A7 IV, mne bohato stačia na túto dobu. OK, potrebujem 4K 120 frameov, aby som to spomalil, ale nepotrebujem 6K, nepotrebujem RAW video, nepotrebujem napríklad S-Log. Chcel by som len povedať ľuďom, čo majú inú značku fotoaparátu, nech prosím nepíšu také komentáre, ako píšu a neopierajú sa len do toho, čo to nemá, a nech sa radšej na to pozrú z toho globálneho hľadiska, respektíve z toho Sony hľadiska, že ten fotoaparát zasa posunul oproti A7 IV. That's it. Takže len toľko k tomu, a ja som rád, že napríklad Sony to spravilo tak, ako to je, pretože aj na hovno reklama je proste dobrá reklama. Poviem to tak, vyšla R6 3 a ja som o tom, dá sa povedať, ani nevedel. A vyjde Sonyčko A7 5 a je to všade a všetci to riešia a furt mi vyskakujú reelska, ako je na piču, ako nedokáže RAW video, ako nemá OpenGate, ako nemá hento, ako nemá toto. Kámo, je to vstupný foťák do sveta Sony a je to vlastne základná verzia a stojí 3000 eur. Ja neviem, čo by ste za tie peniaze chceli viac. OK, sa ti nepáči, alebo respektíve si Soňák a čakal si od toho niečo viac, aj keď neviem čo, keďže vo všetkom to je lepšie ako Sony A7 IV, čo sa týka aj videa, aj v samotnej fotky. O tom sa ani nebavme. V ničom vlastne ten foťák není istý. Absolútne v ničom. Ba, vlastne v jednej veci je rovnaký ako Sony A7 IV, a to je, že má rovnaký hľadáčik. Ale ľudia ako, ja neviem, či vy ste asi čakali, že vyjde proste Sony A7 V za 3000 eur a bude mať vlastnosti lepšie ako Sony A1, ale to sa proste spraviť nedá. OK, takže toto bol môj názor na Sony A7 V. Napíš mi do komentára, prosím ťa, aký máš ty názor na ňu. Pokiaľ sú tu nejakí kanoniaci, nikoňáci a nesúhlasia so mnou, napíšte mi to do komentáru, rád sa o tom pobavím a rád si to nejako obhájim, ale viac menej všetko som povedal v tom videu. Sony A7 V je len foťák, ktorý pokračuje v evolúcii základnej rady A7. Či má dôvod prejsť, to už nechám na tebe. Ak tebe vyhovuje tvoj fotoaparát, tak pri ňom ostaň. Ak ti vyhovuje Canon, tak pri ňom ostaň. Takisto ja nie som hejter žiadneho Canonu ani Nikonu. Chcem pozdraviť napríklad teraz Aďu, ktorá mala vlastne Canon EOS 200D alebo 2000D, neviem, ešte mala zrkadlovku proste. A chcela nový foťák a poslala mi presne Sony A7 IV. A ja som hneď na to povedal, vravím, nerob to, pokiaľ si s tým Canonom spokojná a vieš v tom pracovať aj v tom menu a vyznáš sa v tom a všetko ti vyhovuje tak, ako to je, vravím, tak určite choď do nejakého R-ka. A spravila to tak a išla nakoniec do Canonu R6 Mark II a je maximálne spokojná, pretože pre ňu to bol brutálny upgrade. To neznamená, že ty chceš bez zrkadlovku, tak si musíš kúpiť Sony. Ako hej, je najlepšia medzi nimi, o tom sa ani nebavme. A dôležitejšia vec ako telo a objektív si samozrejme ty. Ja dokážem v roku 2025 fungovať v športe, čo je za mňa dosť náročná disciplína na tento foťačik na Sony A7 III, úplne v pohode. Ja berem napríklad Sony a vlastne tento môj foťák ako lopatu. Mám tam nacvakané za 3 roky 215 000. Áno, už chodím s takouto rytkou na niektoré podujatia a radšej si berem od kamarátov náhradné tela, ale stále sa naň môžem spoľahnúť. Nikdy ma nenechal, neprehrial sa mi.
Ako dobre, stáva sa mi, že nie je každá fotka úplne ostrá, to sa mi akože samozrejme stane. Ale bavíme sa tu o foťaku, ktorý vyšiel v roku 2018 a dokážem stále nafotiť v roku 2025, čo je 7 rokov po. Takže myslím si, že teraz keď prejdem na tú Sony A7 5, že mám minimálne na tých 5 rokov pokoj. A ďalšia vec je tá elektronická závierka, že už nebudem cvakať na mechaniku ako na tomto a nebude tam mať mechanická závierka 215 000 alebo koľko. Takže tak no. Pre mňa je dôležité, aby som sa vedel na ten foťak spoľahnúť. Tiež ľudia vraveli, to ti nevydrží, to tak 100 000, to tak bolo, že 80 000, potom bolo 100 000, potom bolo 120 000, potom bolo 150 000. To ti nevydrží, to ti krachne, neviem čo. 215 000 a šlape to furt. takže tak. Trošku som sa zakecal, čo sa týka nového foťaku Sony A7 5. Dobre, to bolo asi všetko k tomuto videu. Som rád, že si ho pozrel, dúfam, že si ho dopozeral do konca. A ako som povedal, ak sa ti video páči, daj like, ak sa ti nepáči, daj dislike. Ak fotíš na Sony, daj like, ak fotíš na Canon, daj dislike. Takže ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videu nejakom. Čau.